Láska, obzri sa na mňa. Dookola si chcem prejsť väžu. Aj svoj. Ahoj, oranžáci, kúkaj. Aha. Tak ľudia videli. Dneska to? Ja som teba natočil. Počkaj, Zlatko, my tam nemusíme byť. A ja som tam, tak ty tam natočil. No dobre, no. Si tam? Áno, som. Čím sa približuje vlastne? Chceš ty tu dole natočiť? Nie, prosím ťa, nechaj to natočiť. Daj. Myšičkami. Jasné, veď ja mám tiež ono. Ako som zabudol. Ale vieš čo je to? Zem má príliš veľké. Zlatík. Tak teraz ty mňa môžeš. Maj zlatíčko. Ešte prejdeme takto. A natočíme aj do dole schody. Dole schody chceš natáčiať? Nie, to stačí, Zlatko. Nie, že potom sa to nebude chcieť dívať ľuďom. Keď to bude dlhé. Banská Bystrica. Koľko dneska? Dneska je 1. septembra 2011. OK. Môžeš to vypnúť, Zlatko.